nie tam, tam ďalej ešte. Dáme, ale tam zastavíme, kde sme zastavili teraz, hej? Ideš prvý a chytíš kočky, hej, choď. No choď. Za tým, najprv zastavíme tam, kde sme boli. Choď. Ideme ďalej? Aj mňa to čilo. A ja, hej, tu na jednom kameni. A som sa škrábol. Ideme tam za ten most, malý? Ideme ešte? Poďte, babi. Môžeme ísť? No poď, zamávaj, čau. Veľké je to, čo? No.